Na námestie pred ministerstvo dopravy a úrad vlády prišlo zhruba 200 rušňovodičov. Organizátori vyhlásili, že by ich prišlo aj viac, no ostatní kolegovia museli zostať v práci, aby železničná doprava ďalej riadne fungovala. Kolegovia ich ale na znak solidarity podporili trúbením rušňov dnes presne na poludnie. Teda pred malou chvíľou trúbenie sme z hlavnej stanice počuli až sem. Rušňovodiči žiadajú zrušenie návrhu, s ktorým prišla vláda, aby ich priamo v kabínach monitorovali kamery, ktoré majú dozerať na to, či sa venujú riadeniu. Ide o reakciu na minuloročné vlakové nehody, pri ktorých sa zranili desiatky ľudí. Rušňovodiči tvrdia, že už v súčasnosti sú kontrolovaní dostatočne a kamery budú zásahom do súkromia, možným nástrojom šikany a vôbec nepomôžu zvýšeniu bezpečnosti železničnej dopravy. Považujú ich za zbytočné a nepomôžu podľa nich zamedziť nehodám a navyše zvyšujú stres rušňovodičom. Vláda by podľa nich mala radšej investovať do zabezpečovacích zariadení a rádiokomunikácie. Minister dopravy sa ale tento týždeň vyjadril, že z návrhu neustúpi a kamery nasadí vzhľadom na to, že rušňovodiči zodpovedajú za stovky životov a mali by strpieť takúto kontrolu.